predtým a tak si naň banka uplatnila záložné právo. Súčasná podnájomnička by za tento objekt zaplatila 1 000 000 ba aj viac korún. Jej hluchota ju však vyradila z hry. Sledujte paľbu vo štvrtok večer. Neviete sa dostať k svojim peniazom, ktoré ste požičali? Obrátite sa na súd o pomoc. Ten určí správcu konkurznej podstaty a ten by vám mal zaručiť čo najviac vrátených peňazí. Ibaže on získa ďaleko menej, než sa dá. Preto som sa za takýmto prípadom vybral do Komárna. Toto je objekt, ktorý bolo treba čo najvýhodnejšie predať. Jeho majiteľ Julius Bartal, respektíve SROčka Top Motor, sa zadlžil a požičané prestal splácať. Banke, daňovému úradu a sociálnej poisťovni. Približne 6,5 milióna korún. A toto je inzerát, ktorý dal do novín správca konkurznej podstaty dr. Söč, aby získal čo najviac záujemcov o kúpu a aby predal objekt za čo najvyššiu sumu. Z inzerátu sa nedozvieme, čo sa predáva. A už vôbec nie za koľko. Skočili by ste na takto zamaskovanú mačku vo vreci a koľko by ste boli ochotní za ňu dať. Vráťme sa na teraz o niekoľko mesiacov späť. Tohto roku prišli za mnou pán doktor Súd a ukázal mi písomnosť o tom, že je vyhlásený konkurs na firmu Top Motor. V tejto budove je založená ako výrobečka. To, čo mu poverím ako súdnym znalcom obliadku z tohto objektu. Hovorím, že samozrejme, nech sa páči, môžete si to obliadnúť. Pani Bartalová je hluchá. Do sveta automobilového biznisu sa dostala vďaka dnes už bývalému manželovi. Stala sa predajcom aut. Keď sa rozviedla, vysporiadala si s manželom bezpodielové spoluvlastníctvo. Zostalo jej bezplatné užívanie autosalónu na dobu 10 rokov. Ozvali sa však veritelia zastúpení doktorom Söčom. Od vás vedel, že vy to chcete odkúpiť. Áno, vedela som, že to chcem odkúpiť, pretože som mu povedala, že na tejto budove mi záleží. Že je to pre mňa životne dôležité, pretože musím zabezpečovať svoje deti, ktoré sú ako ešte malé. Pani Bartalová mala záujem o odkúpenie toho objektu. Prečo ste jej nevyšli? Odo mňa nemala záujem o odkúpenie. Vy ste vedeli o tom, že má záujem o odkúpenie? Ja som o tom nevedel, že ona má záujem o odkúpenie. Ona sa neprijavila v konkurze. Ako by sa aj mohla, keď o konkurze nevedela. Doktor Söč mal zákonnú povinnosť predať objekt čo najvýhodnejšie. Je viac než logické predpokladať záujem pani Bartalovej o kúpu. Znalecký posudok znel na 700 000 korún. Objekt bol predaný za púhých 300 000. Pričom pani Bartalová, ako sa vyjadrila, by zaň dala 1 000 000, ba aj viac. Súkolie intríg sa však točilo proti nej. Správcovia niekedy svoje postavenie zneužívajú aj takým spôsobom, že sa snažia limitovať okruh osôb, ktoré budú kupovať veci z podstaty práve tým, že oznamujú speňažovanie takýchto vecí na miestach, kde by ich málo kto hľadal. Pán Kincer, vy ste reagovali na ponuku v inzeráte a z toho inzerátu vôbec nie je zrejme, čo sa predáva. O čo pôjde, koľko to bude stáť? Ja som bol priamo správcu konkurznej podstaty povedal, že to je toto. OK, zúčastním sa, není problém. Inzerát bol evidentne koncipovaný pre úzky okruh vyvolených. Buď v ňom bola zakódovaná akási šifra, alebo dobre fungovali osobné tamtamy. Doktor Söč napríklad ponúkal v inzeráte obhliadku objektu pre potenciálnych kupcov. Nový majiteľ však na obhliadke nebol. Vy ste kupovali mačku vo vreci? Tak má som vstupné dokumenty, čo je k tomu všetko, tak... Neviem, to je podmienené fyzickou kontrolou objektu? Tak moja laická predstava je taká, idem niečo kupovať, idem sa pozrieť vlastne. Dobre, laická, ale ja sa v takýchto kvázi pohybujem, čiže viem, čo kupujem, ja som odtiaľ. Ja som z Komárna. Správca konkurznej podstaty dr. Söč je tiež z Komárna a zdá sa, že to nie je jediná zhoda náhod. Dobrý deň, pán doktor Söč? Ja som Pavol Fér, z televízie Markíza. Najskôr sme sa chceli dozvedieť, že prečo doktor Söč nekomunikoval s hluchou pani Bartalovou ako s podnájomničkou, notabene potenciálnou kupujúcou. Pán doktor, ale vy ste predsa vedeli, že ona je tam v podnájme? To
To pani som nevidel. Bartalo. Vy ste mali akú predstavu, že z akého titulu je pani Bartalová v tom Ja som nemal objekte? žiadnu predstavu, ja som si vykonával toto konkurzné konanie tak, ako najlepšie som vedel, nič viac. Tak sa teda pozrime na vývoj ceny, za ktorú Dr. Search objekt autosalónu nakoniec predal. Predaj sa uskutočnil v druhom kole. V prvom kole sa podznalecký posudok vo výške 700 000 korún ísť nesmelo. Napriek tomu pán Kincer ponúkal 300 000 a ešte akýsi pán Varga 280 000. Objekt sa pod cenu nepredal. V druhom kole však už mohla byť cena nižšia. Opäť sa prihlásil pán Kincer so svojimi 300 000, opäť pán Varga tentokrát s 280 000 a ešte nejaký pán Pisoň, ten ponúkal 255 000. Za zmienku stojí určite fakt, že ani jeden z týchto pánov si nebol pozrieť objekt, ktorý chceli kúpiť. Nebodaj aj preto, že nechceli svojou prítomnosťou v autosalóne upozorniť pani Bartalovú na prebiehajúci predaj. A tak sa o mnoho hodnotnejší objekt predal za 300 000 korún slovenských. Pán doktor tam pracoval ešte, ktorá ma povedali, budoval. Pán doktor mi povedal, že predala. V nový majočel, už má sestre. Ja sa pýtam, že kedy, ako... No, že to bolo dvakrát v novinách, že prečo ste sa o to nezaujímali? Tak to je všetko. Všetko to však zďaleka nebolo. Pozrime sa na vývoj ceny autosalónu po tom, čo ho získal nový majiteľ. Vy ste to kupovali za 300 000, ste ochotní to predať za 3,5 milióna, to je dosť veľký rozdiel. Dobre, je to protizákonné? Nie je to protizákonné, ale je to každopádne čudné. Keď sa takto zhmotní majetok za pár týždňov. A čo na to hovorí druhý, respektíve prvý muž prípadu? Ten obrovský nepomer medzi takouto trhovou cenou a cenou, za ktorú sa tu predalo. Ja mám v dokladoch jednu nepodpísanú zmluvu o budúcej zmluve medzi Top Motorom a pani Bartalovou, kde pani Bartalová chcela zacvakať 4 milióny korún. Áno, pani Bartalová chcela mať istotu, že jej zostane podnikateľská strecha nad hlavou a bola preto ochotná prevziať dlhy svojho ex-manžela vo výške 4 miliónov korún. Julius Bartal je však už takmer 4 roky nezvestný a tak sa zmluva nenaplnila. Je ale zarážajúce, že ak o tom doktor Search vedel, prečo ako dobrý obchodník, ale aj ako čestný správca konkurznej podstaty neponúkol svoj tovar, teda autosalón, na predaj pani Bartalovej. Mohol by pre veriteľov, ktorých zastupoval, získať ďaleko viac než 300 000. Podľa platnej úpravy majú obrovské slovo veriteľia, ktorých majetok to de facto už je. Takže oni by si mali ustrážiť najmä konanie správcu, dokonca môžu správcu aj vymeniť a môžu stanoviť také prísne podmienky speňažovania majetku, za ktorých takéto konanie správcu nebude možné. Investičná a rozvojová banka, ktorej pán Bartal dlhoval asi 5,5 milióna korún, sa však správala, ako by jej tie peniaze ani nechýbali. Ako by o ne prišiel niekto úplne iný. Banka k tomu môže povedať iba jedno. Nedisponuje momentálne informáciami, ktoré by hovorili o tom, že činnosťou správcu konkurznej podstaty došlo k porušeniu jej práv či povinnosti. Pani Bartalová ponúkala IRBčke v roku 1997 2,8 milióna korún. Banka odmietla. Chcela 4 milióny. A to jej nevyšlo. Dnes má pár tisíc. O niečo viac dal do kšeftu za zrejmej pomoci doktora Searcha inžinier Kincer. Ak sa mu podarí objekt výhodne predať, v balíku bude on a pani Bartalová sa so svojou hluchotou možno ocitne na dlažbe. Aj koza bola zožraná a aj vlk nezostal celý. Slovenskému pacientovi niečo závidieť. Stále viac platí za lieky, stále viac musí čakať na rôzne vyšetrenia a stále musí niekoho uplácať. Varujúce je však zistenie, že ešte horšie je na tom ten, ktorý by mu mal pomáhať, a síce slovenské zdravotníctvo. Už roky je zdravotníctvo čiernou dierou, kde sa nesystémovo utápajú miliardy korún. Odborníci to vedia, roky hovoria o rôznych reformách, ale doteraz nenaštartovali žiadny funkčný systém. Vytvorili však labyrint, v ktorom napríklad poisťovňa Perspektíva mohla zneužiť 2